Tak, počúvajte. My ideme zrobiť prevratnú vec. Niečo neskutočné. Zapalíme snehujak. Chcete vedieť jak? Čas. No. Ďuri? Hlavne podpáľovať Ďuri. Ďuri zapaj. Pripravený. Ďuri, ale opatrne, nechceš radšej zapálky? Ďuri? Počkej, kým viem rozprávať, to je ešte dobré. Tak to nejde. Ďuri, fakt nechceš zapálky? Ej, tam Lojzo, daj zapálky. Lojzo. Tak. Ďuri, ideš? No, opatrne, Ďuri. To zblkne. Ďuri. Na. Snehujak horí. Snehujak horí. A to je plaveť. Som zvedavý, aká diera z toho bude. Myslím, že spadne horná guľa. Ústa už dostali, keby ste prvé, to je v minulom videu. Tu podparujeme strach. No, neviem, či tam je strachce, ale... Je to áno. To áno. Kam jednu dierku. Tam tu predlžie. Idem ťa natočiť. Pozrite sa, tam ďuriští. Ale dobre, na Ďuri ho nemáš. Ona vajca. Ľudka doprajde fajne. Jak je možné, že to vydrží ten snehujak tak dlho? Však tam na neho dá 1000 stupňov ide. No však to už aký ľad je. Má tá ľad. Ľad má -2. Vlastne ľud to pôjde dole. Myslíš? Môžeš si pripáliť. Odvaha. To by boli spomienky dakedy, nie? Že jak som si išiel pripaľovať ciglu od toho. Tak už horala celá hlava. Spomienky na detstvo. Hej. Už sa šťavička zateká fajn. Slaninka, či čo to je? Ne, to len šťava. Zmeska. Máš prikladať drevo, keď chceš veľmi. Že takú fúkne, že na mňa šľahne plameň. Hej, fajn dierka tam je. Myslíš? Pečený snehujak. A voní fajne. No čo? Čo? Toto tu, pozri. Snehuliak. No. Hej, to čo sa mu stalo? Z bokov. Ej. Príklad, to teraz nebezpečné sa jesíme teraz. No tá hej. Slnko praží a potom nevieš, kedy zblkneš. Teraz je pekná oranžová diera, alebo zadu horí. Viem, čo robíme budúcu zimu. Robíme obrovskú kopu snehu. Dnu dáme drevo. Zapalíme. Budeme čakať, že kedy sa prepadne. Ďalšie benzínu dáme. No. Čiže to by bolo nové sneženie. To by to ráchlo vnútri. Ja som videl na YouTube jedno video od debilkov, čo zobrali plynovú bombu a zapálili jeden. Ako hodil ju do ohňa. A druhý kričí, ej, utekajme! Jak utekali, sa otočili, obrovský výbuch, vyšľahol a vystrelilo tú plynovú bombu, takže 100 metrov do výšky, potom spadla vedľa nich, takže fajne.
Len nespadne tá väčšia guľa. Nemám priložiť dačo. To prilož dačo. Priložím dačo. Ej, tá zase nie tak veľa. Začne. Hej. Hej. To bude menší ohník. Poď už ty kamerovať, bo mne on mrznú ruky. Daj mi ruke. Aj tam mi on mrzne. A ešte horšie tie nohy, jak ma bolia. Tie papieriky? Daj. Aj.